Toto sme nečakali. Ropovod Družba zastavil dodávky a spustil vojnu medzi spojencami. Ropovod Družba, ktorý je pre Slovensko a Maďarsko kritickou tepnou, prepravujúcu ruskú ropu, sa stal epicentrom novej geopolitickej krízy. Dodávky sa zastavili a miesto ropy začali prúdiť ostré výhrážky a odvetné opatrenia. Čo sa vlastne stalo? Všetko sa začalo 27. januára, keď Ukrajina oznámila zastavenie tranzitu. Kyjev tvrdí, že ruský útok poškodil infraštruktúru ropovodu na ukrajinskom území a oprava si vyžaduje čas. Problém je, že kľúčový úsek je už podľa dostupných informácií opravený a nič nebráni opätovnému spusteniu. Práve to vyvolalo obrovské podozrenie u Roberta Fica a Viktora Orbána. Obaja lídri verejne obvinili Ukrajinu z politickej hry. Fico tvrdí, že Kyjev zámerne odkladá reštart, aby donútil Maďarsko prestať blokovať jeho vstup do Európskej únie. Ziar to zašiel ešte ďalej a vyhlásil, že Zelenský sa rozhodol neobnoviť dodávky, aby ovplyvnil nadchádzajúce parlamentné voľby v prospech opozičnej strany TISA. Zradné Chorvátsko. Keďže obom krajinám tieklo do topánok, Budapešť aj Bratislava sa obratili na Chorvátsko so žiadosťou o záložnú trasu. V odpovedi musela ale zaskočiť. Chorvátsky minister hospodárstva dal jasne najavo, že nepomôže. Jeho odkaz bol brutálne úprimný. Ropa z Ruska síce môže byť lacnejšia, ale platí sa ňou Putinová vojna. Pre krajiny Európskej únie už neexistujú výhovorky, aby na nej ostali visieť. Tvrdá odpoveď: nafta za ropu. Namiesto hľadania kompromisu prišla eskalácia. Maďarsko okamžite reagovalo zastavením dodávok nafty na Ukrajinu, pričom dalo jasne najavo, že kohútiky otočia späť, až keď naštartuje družba. Vláda Viktora Orbána to potvrdila a pohrozila, že ide o principiálne rozhodnutie. Najtvrdšiu kartu však vytiahol Robert Fico. Po stredajšom zasadnutí vlády oznámil, že rafinéria Slovnaft okamžite zastavuje všetok export nafty a ďalších produktov na Ukrajinu. Slovnaft bude vyrábať výlučne pre domáci trh, vyhlásil premiér. Pre Ukrajinu, ktorá je na dodávkach pohodných môd zo Slovenska závislá, je to citeľný úder. Kto cúvne ako prvý? Európska komisia zatiaľ zachováva chladnú hlavu a tvrdí, že zásoby oboch krajín sú dostatočné a krátkodobé riziko nehrozí. Zároveň však tlačí na Kyjev, aby predložil jasný harmonogram oprav. Tlak z Bruselu tak naznačuje, že situácia je vážnejšia, než sa zdá. Táto kríza odhalila, že energetická vojna sa presunula z vojnových línií priamo na naše územia. Slovensko a Maďarsko sú zraniteľné. Kyjev to vie a nebojí sa to využiť. Výsledok? Rozpad poslaných nitiek dôvery a súrová hra o prežitie. Myslíte si, že Fico a Orbán vydržia bez ruskej ropy dlhšie ako Ukrajina bez ich nafty? Napíšte do komentárov váš názor.